Vítajte aj pri športe, pekný podvečer. Basketbalistky Rožňavy odohrali ďalšie stretnutie na stavbovej časti. V Banskej Bystrici prehrali o 5 bodov 69-74. Najlepšou strelkyňou bola Beňušková, ktorá dala 17 bodov. Rožňavčanky sú stále na 7. mieste. Dve stretnutia prvej ligy v skupine bojujúcej o postup do najvyššej súťaže má za sebou a družstvo mužov. V Michalovciach po predĺžení a s dramatickou koncovkou, keď o víťazstve rozhodol v poslednej sekunde Peťo Kiš, Rožňavčania zdolali domácich 69-66. V druhom stretnutí proti Košiciam sa im nedarilo a prehrali 89-72. Najlepšími strelcami boli Lackovič, Halmeci a Kiš. Prvým kolom v tomto roku odštartoval už 4. ročník Rožňavskej Mariašovej ligy, ktorý bude mať v tomto roku 12 kôl. Toho prvého sa zúčastnilo 15 pretekárov a najviac sa darilo Tiborovi Barnovi pred Čižmárikom. Na 3. mieste skončili Party a Tešlar. Ďalšie kolo bude prebiehať 27. februára na tradičnom mieste v pohostinstve u Strelku. Zúčastniť sa môžu všetci priaznivci tohto netradičného športu. 9. kolom pokračovala stolnotenisová extraliga. Rožňavský Geolog v skupine o 7. až 12. miesto odohral jedno stretnutie v Topolčanoch. Hráčom sa darilo a supera zdolali 8-2. V tabulke sú momentálne na 10. mieste. Teraz sa vraťme k podujatiam, ktoré sa konali počas Dní mesta Rožňava 2010. K tradičným podujatiam konaných počas Dní mesta je aj futbalový turnaj veteránov. Už po 25. krát sa v telocvični na obchodnej akadémii stretli bývalí futbalisti. Pohár primátora mesta tento rok získal družstvo z Bela Padfalvy, na druhom mieste skončilo družstvo Šalgotarianu a tretí skončil domáci tým Old Boys Fortuna. V poslednom dnešnom príspevku vám predstavíme jednu z najlepších športovkyň mesta za minulý rok, Henrietu Farkašovú. Henrieta Farkašová sa pred takmer 24 rokmi narodila v Rožňave ako zrakovo postihnutá. Napriek svojmu handicapu sa venuje zjazdovému lyžovaniu. Ja som navštevovala školu pre zrakovo postihnutých v Levočí. A vlastne tam sme mali absolvovať lyžiarsky kurz, kde vlastne môj telocvikár vo mne zbadal talent vlastne na lyžovanie a vlastne takto som sa k tomu dopracovala. Slovensko reprezentuje s navádzačkou Natáliou Šubrtovou. Svojimi výkonmi si zabezpečili miestenku na blížiacich sa zimných paraolympijských hrách vo Vancouveri. Som šťastná, že vlastne mám možnosť absolvovať takýto pretek, lebo je to vlastne snom každého športovca byť na vlastne vrcholnom podujatí, takže teším sa. V rámci prípravy na olympiádu Henrieta absolvovala niekoľko pretekov, na ktorých dosiahla výborné výsledky. Do Kanady odlieta 6. marca. Ciele určite mám najvyššie, samozrejme medailové. A akože formu mám, aspoň čo ukázajú uplynulé preteky, tak veľmi dobrú, takže by to mohlo byť aj na zlato. Henriete samozrejme na olympiáde držíme palce a o jej úspechoch vás budeme informovať v našom športe. Scenár slovenského vydania sme vyčerpali, pokračujeme magazínom v maďarskom jazyku a magazínom Plus. V ňom uvidíte zostrih z kultúrneho programu zo slavnostného odovzdávania cien najlepším športovcom mesta za minulý rok. Ja vám ďakujem za pozornosť, prajem úspešný týždeň a školákom pekné prázdniny. Dovidenia.